Pod názvom Letecké popoludnie sa v nedeľu 28. augusta uskutočnilo na letisku v Holíči letecko-modelárske podujatie. V inovovanej podobe s pozmeneným programom bolo pokračovaním obľúbeného leteckého dňa. Organizátorskej úlohy sa ujali členovia domáceho Model Aerobatics týmu, ktorí podujatie pripravili aj s finančnou podporou mesta Holíč. Takéto akcie už poriadam s modelárským klubom už možno 15 rokov, lebo dokonca 18. A teraz na poslednej chôdzi aeroklubu v Holíči sa rozhodlo, že letecký deň ako taký nebude pre nedostatek sponzorov a vysoké náklady. Tak sme sa rozhodli, že urobíme takýto náhradný letecký deň. Z tohoto miesta chcem poďakovať všetkým tým, čo priloží ruku k dielu a pomohli nám toto podujatie usporiadať. A samozrejme aj divákom, ktorí sa zavítali. Podujatiu prijalo slnečné počasie, ktoré prilákalo na letisko stovky návštevníkov. Fúkal však silnejší vietor, ktorý znemožnil plánované prezentácie niektorých, najmä historických modelov. Program ponúkol letové ukážky obrých motorových i bezmotorových lietadiel i letové ukážky modelov vrtuľníkov. Moderátor Igor Ňaňo lety sprevádzal odborným komentárom, doplneným o rôzne zaujímavosti o modeloch a ich pilotoch. Tak bolo tu vidieť rôzne modely od tých jednoduchých až po také složité, ako bol napríklad vrtuľník Lama s turbovrtuľovým motorom. Takým motorom, aké používajú skutočné vrtuľníky. Potom tu bol nádherný dvojplošník Vejko, americký z rokov 30., ktorý možno vydávajú ľudia, ako na krídli stojí nejaká manekinka a cvičí tam za letu. A obrovský model Pilatusa Turboporter, ktorý stojí len tam na konci, ktorý má rozpätie skoro 6 metrov a motor o obsahu 160 kubíkov. Diváci mohli obdivovať modely i zručnosť vyznávačov leteckého modelárstva zo Slovenska, Čiech a Moravy. Svoje modely prezentovala aj petica holíčskych modelárov Ľuboš Bílý, Maťo Hrica, Milan Kováč, Timotej Lápsky a Olin Vitásek. Zvlášť pre detských návštevníkov organizátori pripravili súťaž s hádzacími klzákmi. Petica najúspešnejších bola odmenená vecnými cenami a diváckym potleskom. Určite budeme pokračovať a dúfam, že sa tiež zapojí zasa aj aeroklub, takže možno zasa na budúci rok bude taký letecký deň ako býva, že bude to v dvojročnom cykle.